Pamätáš, ako si v septembri vytiahol chlpatý chlebík z tašky? Alebo keď ti mama prisahala, že ten vývar z víkendu je ešte fajn a nebol? Prečo sa obe tieto jedlá pokazili a čo sa vlastne s nimi stalo? Dva základné faktory sú enzymy a mikroorganizmy. Enzymy sú super. Obsahuje ich každý organizmus a konkrétne naše telo má približne 75 000 rôznych enzymov. Čo sa týka ich pracovnej náplne, tak môžu pomáhať spájať, štiepiť, otáčať, presúvať, upratať ti kuchyňu, napraviť vzťah s rodičmi a podobne. To, ako konkrétne to robia, sa dá vysvetliť pomerne jednoducho. Dajme tomu, že chceme spojiť A a B, ale toto spojenie je príliš náročné, tak nacapíme enzym na Ačko a toto spojenie bude teraz jednoduchšie a bude na neho spotrebované menej energie. Následne sa po tejto reakcii enzym odštiepi a dá sa prípadne použiť znova. Podobne to funguje aj ak by sme už mali AB a chceli z neho urobiť samostatne A a B. Stačí tam capnúť enzym. Ale keď sú enzymy, tak super. Prečo kazia jedlo? Problém je, že aj to mäso zo zabíjačky, ktoré je rok v maziaku, sa začne pomaly kaziť. Pretože stále má v sebe enzymy, ktoré ho nejakým spôsobom menia a stráca chuť a textúru, ktorú malo, keď bolo čerstvé. Takisto aj taký zčernený banán je výsledkom práce jeho vlastných enzymov. S ich prítomnosťou nevieme robiť viac menej nič. Sú všade a všade budú. Čo ale vieme robiť, je čo najviac spomaliť ich robotu. To vieme urobiť napríklad chladom. Preto to tomu mäsu v mraziaku môže trvať rok aj 2, kým naozaj bude nejedlé alebo príliš hnusné na to, aby si ho jedol. Tie enzymy pracujú príliš pomaly, pretože im je tam proste zima. Ďalšou hlavnou postavou sú mikroorganizmy. Nenechajte sa zmiatnúť týmto zavádzajúcim názvom. Ide totižto o veľmi malé živočichy. Dôležitá vec na mikroorganizmoch je, že sú prakticky všade. V zemi, na obrazovke tvojho telefónu a aj to sliské na tvojich zuboch práve teraz sú práve mikroorganizmy. A ak si už doolizoval zuby, tak môžeme pokračovať. Za ich život robia primárne 3 veci. Žerú, množia sa a niečo vylučujú. Takže o jednu vec viac ako priemerný Discord moderátor. To, čo potrebujú príjmať, sa môže líšiť od jedného druhu k druhému, ale všeobecne platí a platí to pre všetko živé na Zemi, potrebujú príjmať uhlík. Medzi ďalšie látky, ktoré môžu a nemusia príjmať, patrí dusík, kyslík, fosfor, magnézium a tak ďalej. Následne sa po dobrom obede budú chcieť rozmnožiť, čo je tiež veľmi dôležité pri kazení sa jedla. Dokážu totižto rozmnožovať sa extrémne rýchlo a je im jedno, z ktorého kolena to je sesternica. Takže ak si kýchneš do hrnca a necháš ho tak do pár hodín, tam budeš mať zverinec v počte miliónov buniek. Tretia vec, ktorú robia, je, že niečo produkujú. Neprodukujú to ale len tak. Tieto produkty majú dôležitý význam pre ich prežitie. Či už sú to antibiotika, kyseliny, farbivá alebo alkohol, všetky majú nejaký dôvod a poskytujú im výhodu voči okolitému prostrediu. Až dokým sa pred 9000 rokmi v Číne nerozhodol to nejaký padol okoštovať a objavil, že sa dá vyrábať etanol. Čo sa týka kazenia jedla, sú dve veci, ktoré mikroorganizmy dokážu urobiť. Prvou je vyprodukovať tam látky, z ktorých nám je potom zle, alebo nás dokonca otravia. Či už spôsobia akúkoľvek inú habaďúru v našom organizme. Druhou sú ich samotné zárodky, ktoré sú pomerne odolné a keď sa dostanú do vhodného prostredia, tak sa z nich stanú plnohodnotné bunky. Takýmto prostredím môže byť napríklad ľudské črevo. Vítaj salmonela. Samozrejme, vieme tomu predísť správnou hygiénou v kuchyni a varom, ktorý bunky zabije. Jedine, že by to boli arché, ktoré si 3,5 miliardy rokov dozadu povedali, je pôdu, tu je vriaci gejzír. Druhou sú ich Samozrejme, vieme tomu predísť správnou hygiénou v kuchyni a varom, ktorý bunky zabije. Jedine, že to boli arché. Dobre, skúšobná verzia číslo 1. 3, 2, 1. Prečo sa jedlo kazí? Informácie v tomto videu boli len vrchol ľadovca. Ak tá téma zaujíma a chcel by si sa o nej dozvedieť viac, v popisku videa je niekoľko užitočných odkazov, ktoré by ti mohli pomôcť.